Máte pre seba a svoje dieťatko dobrého zubára? Ja musím povedať, že s naším sme veľmi spokojní. Volá sa doktor Černuška. Ordinuje v 10. becírku, kde bývame. Máme ho naozaj náskok, je od nás 12 minút chôdze. Je to Slovák a nádherne pracuje s deťmi. Ja som u neho práve bola na dentálnej hygiene, ktorú som zanedbávala, teda aj vzhľadom k tomu, že sme prišli do Viedne a potom som bola tehotná. Odteraz sa budem naozaj snažiť chodiť aspoň každých 6 až 8 mesiacov, tak na dentálnu hygienu, ako aj na kontrolu. Keď sme tam prišli, povedali sme, že Miško je autistický, že nerozumie našim pokynom, že sa s ním ťažko spolupracuje a že si musí dávať pozor, pretože môže hrísť. No a pán doktor Černuška k tomu krásne zodpovedne pristúpil, s Miškom sa chvíľku rozprával a potom mu pozrel zúbky. A to nie je len o tom, že on sa krásne choval k tomu dieťaťu. Ide aj o to, že potom nám povedal, že Miško má zúbky všetky v poriadku, robíte všetko správne, robíte najlepšie to, čo môžete a je to super. Pokračujte v tom. A takéto niečo vám povie zubár. A váš deň je proste krajší. Toto nie je len môj názor. Viem, že v rôznych facebookových skupinách, kde sa ľudia dopytujú toho, že hľadajú dobrého zubára, nebodaj ešte aj Slováka, tak všetci naozaj odporúčajú len doktora Černušku. A ja sama za seba musím povedať, že som nesmierne rada, že som na takéhoto človeka a odborníka natrafila. Totižto ja sama mám panický strach zo zubárov, pretože kdesi dávno v minulosti si na mňa nejaká pani zubárka sadla a začala tam po mne bliakať, že ako to, že nespolupracujem a že to vôbec nemôže tak bolieť, ako vreštím. A odtedy viem, že dobrého doktora zubára spoznám podľa toho, že keď k nemu prídem a poviem, že mám strach zo zubárov a že sa proste musí so mnou rozprávať ako s 5-ročným deckom, tak to naozaj začne úplne bez problémov robiť. A ja sa za to vôbec nehanbím. Proste mám z nich strach. Je nesmierne dôležité, aby sa tieto vzorce správania neopakovali aj u našich detí. To znamená, že takíto odborní doktori, ktorých naše deti musia navštevovať, povedzme každého pol roka alebo rok, je veľmi dôležité, aby sa k ním chovali čo najlepšie, aby naše deti z nich nemali strach. Tomu nejakému strachu z bolesti sa síce nevyhneme, ale strachu z človeka sa vyhnúť môžeme. Nikde nie je do kameňa vyrité, že akýkoľvek pediater, neurológ alebo zubár je nezameniteľný. Pokiaľ vám proste niekto nesadne, vymente ho. Urobíte tým správnu vec nielen pre seba, ale aj pre svoje deti. A samozrejme vám prajem, aby tých návštev u doktora bolo čo najmenej. Ďakujem.